Milé dámy, prajem vám krásnu stredu a ja som sa dneska rozhodla predstaviť vám túto technologickú pecku. Naozaj sme ju nazvali, že technologická pecka, lebo je to krém na mimické vrásky. Tento krémik má účinné zložky ako levandulu, rozmarín a plamatku zelenú. Proste tento krémik sa vyvíjal 7 rokov. Proste vedci dali 30 rôznych zložiek, ktoré sa snažili sa prísť na to, aby bol tak účinný, aby naozaj tie mimické vrásky, lebo máme v kozmetike naozaj radu, ktorá vlastne dve v podstate rady, ktoré sú na protistárnutiu, máme vyplňovač hlbokých vrások, ale jednoducho sme potrebovali krémy, ktorý je cielene na mimické vrásky. Ja som jednoducho bola hotová z toho, keď sme sa dozvedeli o tom, že jednoducho takýto krémik nám prichádza do portfólia, lebo obsahuje rozmarín, ktorý jednoducho zlepšuje krvný obeh, prekrvuje. Potom tam máme levandulu, ktorá hydratuje, proste zvláčňuje. Je to francúzska levandula. A potom tam máme plamatku zelenú. Je to rastlinka. Má účinnú látku spilantol. A ten spilantol je niečo ako proste silné analgetikum. To znamená, je to silný svalový relaxant. Tým pádom sa naše svaly nenamáhajú. Keď sa usmejeme, tak jednoducho, ja sa teším, že keď sa usmejem, tak sa mi hneď vlastne vracajú tie mimické vrásky. Keď je pleť krásne naozaj vyživená, hydratovaná, sú tam naozaj, ja pravidelne používam tak jak masky, tak pravidelne na dennej báze čistenie, tonikum, super sérum, používam sérum a na to si ešte dávam proste krémik. No ale to chcem povedať, že tento je cieľene presne na tieto vrásočky mimické v očnom okolí. Doporučujeme ho dávať aj pod obočie. Kto má padnuté viečka, je to takisto pecka. Potom na túto vidíte mračivú, ale jednoducho, keď je pleť aj dobre hydratovaná, tak sa jednoducho krásne vracia do pôvodnej polohy. Ale toto mi zabezpečí tým, že aj ja proste už mám nejaký ten vek a všetky chceme byť o 15 rokov mladšie. Stárnutiu nezabránime, ale keď sa budeme o pleť dobre starať, tak sa vrátime o 15 rokov s pleťou naspäť, ale budeme stárnuť s noblesou. Jednoducho prípravky, ktoré používame, sú účinné, sú pestujúce. Naša kozmetika nie je spotrebná kozmetika, že proste dáme si niečo na pleť, ale ide do hĺbky, vyživuje, podporuje tvorbu kolagénu a elastínu v pleti. Čiže naša kozmetika sa snaží podporovať to proste, ako pleť funguje, tak jednoducho podporuje, dodáva jej výživu, proste dodáva jej hydratáciu a tým pádom je pleť krásne vypnutá, vyživená. A vidíte aj u mňa, že jednoducho tie mimické, ale už proste tiež vidno, že jednoducho niektoré mimické počas dňa po obede a toto je cieľene určený krémik na tie mimické vrásky. To, že naozaj vedci robili rôzne kombinácie, tak prišli na to, že ten rozmarín, tá levandula a tá plamatka jednoducho krásne sa násobne účinne podporujú a tým pádom sú ešte silnejšie. Takisto ešte to obsahuje vlastne mangové maslo, kde sú silné antioxidanty. Takisto je tam vlastne C-čko, vitamín E, čo je vitamín večnej mladosti. Potom výťažky z kokosu, kaprílové triglyceridy, to som si musela pozrieť, lebo to slovo triglyceridy jednoducho úplne zvláčňuje, vyhľadzuje vlastne táto látka, výťažok z kokosu, olivový olej. Proste to sú tak účinné veci. Toto je produkt, ktorý vlastne kto bude mať on aj záujem, prípadne si môže prísť aj vyskúšať, ale je to krémy, ktoré sa môže automaticky vlastne hneď používať, ale veľmi dôležité je mať čistenie, mať k tomu tonikum, mať k tomu proste sérum a vtedy ide, až po sére vlastne ide tento krémik na mimické vrásky a potom už vlastne ide nočný krémik, denný krémik alebo proste z ktorej rady máte od nás, tak jednoducho ten sa môže krásne. A dámy, ktoré majú napríklad veľmi hlboké vrásky, tak tam doporučujeme ešte na vlastne hydratačný nočný denný krémik používať krém na vyplnenie hlbokých vrások, lebo obsahuje kyselinu hyaluronovú a vytláča doslova, aby sa nám to krásne vystieralo. Čiže tento krémik na mimické vrásky je určený do očného okolia, na vlastne tieto mimické vrásky, ale doporučujeme ho dávať, kto má padnuté viečko, veľmi, ako tešíme sa, a vlastne máme ho v portfóliu od 1. októbra,
Takisto na tieto, keď zdvihneme, vidíte, vytvoria sa, ale krásne, keď to naozaj takto podržím a vrátim sa, teším, že sa mi to krásne všetko vracia, ale týmto si zabezpečím, čím pôjdeme aj vyššie vekom, tak sa budeme snažiť eliminovať. Nevieme samozrejme s kozmetikou urobiť, že sa vrátime o 30 rokov dozadu, ale pravidelnou starostlivosťou vieme, že budete vyšokované po 4 týždňoch používania tohto krémiku na mimické vrásky a po 8 týždňoch jednoducho je to ako keby 76% účinné, ako keby ste si vlastne dávali botox. Ale našťastie my si botox dávať nemusíme a má účinnosť, ako keby ste si dávali proste po 8 týždňoch. Dá sa prirovnať 76% vlastne k aplikovaniu botoxu. Ale ako hovorím, máme produkt, ktorý je na prírodnej báze, účinný, proste vidno výsledky po ňom. A ja sa teším, ja už som tiež začala používať a jednoducho vidím, proste ono, keď sa každý deň vidíme, tak to tak nevidno, ale keď prejde týždeň, tak proste mám kolegynky, ktoré mali možnosť testovať jednoducho aj skôr a to sú neskutočné výsledky. Takže ja sa veľmi teším, ktoré budete mať on záujem. Stačí ma kontaktovať, môžete prísť aj ko mne do salónu, môžete si vyskúšať, ale proste viem vám ho pomôcť zabezpečiť, môžete ho začať používať a vždycky vám aj poviem postupnosť používania, ako si ho proste zaradiť do svojej dennej aj večernej starostlivosti. Takže ja hovorím, je to technologická pecka, ktorá naozaj rieši mimické vrásky, lebo to sú jednoducho vrásky, ktoré proste sú dynamické a my tým, že sa smejeme a robíme rôzne vlastne pohyby, tým pádom tie dynamické sa nám vytvárajú a na statické vrásky takisto vieme pomôcť. Takže milé dámy, veľmi vám chcem tento produkt dať do popredia, aby ste o ňom vedeli a jednoducho sa veľmi teším, že nám prišiel do portfólia, pretože je to technologická pecka. Kto ho začne používať, bude vedieť potom, o čom hovorím, pretože na toto sme sa veľmi tešili. My sme vedeli, že príde na trh, len sme nevedeli presne kedy, takže už len to svedčí o tom, že Mary Kay si ho dala patentovať a vyvíjala ho vlastne 7 rokov a jednoducho je tu a môžeme ho začať používať. Takže veľmi sa teším, veľmi ho doporučujem, naozaj veľmi, pretože máme famózny prípravok, z ktorého sa môžeme tešiť a z ktorého budeme viac a viac mládnuť. Takže sa veľmi teším. Majte sa krásne, toľko o našom krémiku na mimické vrásky a jednoducho som tu pre vás, keď budete sa chcieť viac o ňom poradiť, zadovážiť si ho, zabezpečiť, takže naozaj u mňa v salóne si ho viete prísť aj vyskúšať. Takže krásny dník vám prajem a keby čokoľvek, som tu. Majte sa krásne.